Jar je tu a spolu s ňou aj jarná únava. Ako proti nej bojovať? Telesnou očistou, pitným režimom, no predovšetkým pohybom. Spojenie aktívneho oddychu či relaxácie bude zaručene účinné. No a jednu z takýchto cvičebných metód vám efektívne priblížime. Zakladateľom pilatesovej metódy bol Nemec Jozef Pilates. On sám bol astmatik a už počas prvej svetovej vojny pomohol zraneným vojakom práve týmto cvičením. Pôvodne to cvičenie nazval kontrológiou, čiže kontroloval sa každý pohyb, ktorý sa robil. Jedná sa vlastne o cvičenie, ktoré napomáha predĺžiť skrátené svaly. Je vhodné pre všetky vekové kategórie. Vždy sa teším na toto cvičenie, pretože to cvičenie mi dáva dosť veľa. Ako mojej chrbtici, môjmu zdraviu som ohybná a človek sa necíti ani tak starý. Metóda Pilates umožňuje zmeniť telesný vzhľad aj psychický stav, upokojiť myseľ, vybudovať fyzickú aj psychickú rovnováhu. Vyžaduje teda spojenie tela i mysle. No aj tu sa musí dodržiavať niekoľko pravidiel. Prvý bod je to dýchanie. Výrazný nádych nosom a takisto výrazný výdych ústami. Ďalšie body sú koncentrácia, presnosť pohybu, čiže musia sa cviky urobiť presne podľa pokynov. Najdôležitejšou podmienkou je cvičiť na boso, bez hudby a na podložke. Dovolená je aj kombinácia s pružnými pásmi či loptami. My cvičíme základnú pilatesovskú zostavu polohe ležbo. Ako dlho cvičíte? Veľmi dlho, niekoľko rokov a v podstate celé cvičenie je veľmi zaujímavé. Je to hlavne pre stabilitu zdravia. No a toto cvičenie môžu absolvovať aj tí, ktorí majú problémy s chrbticou. Centrom sily je vlastne brucho. Je potrebné vtiahnuť pupok a prilepiť ho až k chrbtici. Tým, že sa vlastne posilnia brušné svaly, tak je aj tá chrbtica uvoľnená. Aký je teda základný pilatesov postoj? Pety spolu, špičky od seba, brúško vcucnuté, prilepené k chrbtici, ramena dole, paže natiahnuté, krídla, hlava v oblakoch. Ženám hovorím, keď sú takto skrčené, majú tie ramena vpredu, tak sa stráca úsmev na tričku. Keď pekne dám ramena dozadu, tak ten úsmev na tričku stále ostáva. Myslím si, že každá žena by si mala nájsť čas a venovať sa tomu. Prajem všetkým ženám, aby zažili to cvičenie a cvičili s nami. Nech sa páči, nech prídu medzi nás. Cvičí sa dvakrát do týždňa v jednej z tunajších telocviční. Viac informácií nájdete na našom infotexte.